Vlado! Oriano! Poď! Ten pred Paťom Jakubčom, jaký je maličký, cez neho navláda, cez neho. Super, výborne, ideme ďalej. Michna, ostávame. Ďanec, výborné, Ďanec! Spišské Bystre, Teplička 2-0. Ďakujeme za podporu nášho klubu obecnému úradu, poľnohospodárskému družstvu firme Stavman, JPMŠ, Impulse Interiér, poradskému poradskému Jano. Dobre, máte výborný. Lopta. Hlavný rozhodca, pán Havriva, predĺži zápas o 1 minútu.